Pán admirál, máme hlásenie, že astronomické observatórium Rostoky registruje neznámy objekt v našom solárnom systéme. Je viditeľný našim teleskopom? Nie, zaznamenávame len zvláštny radiový signál. Spojte ma s vesmírnou stanicou First Contact, aby to preverila. Dokážeme naviazať vizuálny kontakt, jedine za pomoci teleskopu umiestneného na sonde FS-102. Lokalizujte sektor a zamierte optiku na neznáme teleso. Teleso zamerané. Čo to je? Vyzerá to ako nejaká sonda. Odošleme snímok do operačného centra na Zemi. Registrovaný objekt nabral rýchlosť a práve smeruje k Jupiteru. Analýza ukázala, že sa jedná o predmet mimozemského pôvodu. Využíva jeho gravitáciu a mení smer. Kam smeruje? Analyzujem. K Zemi, pane. Vyzerá to tak, že je to inteligentné. Myslíte, že nás to registruje? To sa ešte z istotou nevie, ale vyzerá to tak. Pane, vážne to nabralo smer k Zemi. Červený poplach. Aktivujte obranný systém. Blíži sa to. Dajte to na obrazovku. Spomaľuje a vstupuje na orbitu. Vyzerá byť poškodený. Varovanie! Blíži sa k našej stanici. Aktivujte externé kamery. Aplikujem. Fyzický kontakt s neznámym telesom. Odpojte to a preniesieme ho na Zem, kde v laboratóriu urobíme analýzu. Žiadam o povolenie na výstup do otvoreného priestoru. Schválime. Dvere hangáru otvorené. Informujte nás o situácii. Blížim sa k telesu. Som v blízkosti asi 10 metrov. Zaznamenávam úpadok energie. Pokúste sa odpojiť ten predmet.
Drží sa to nejakým elektromagnetickým poľom. Skúste niečo vymyslieť! Spojte ma s prezidentom. Musíme požiadať o povolenie na úplnú likvidáciu. Nejde to odpojiť. First contact. Informujte nás o situácii. Čo sa tam deje? Úbytok energie. Zlyháva podpora života. Zbavte sa to. Využite infrakľúč. Pán admirál, stratili sme kontakt so stanicou. Na novo lokalizujte first contact. Teleso od nášho trupu odpojené. Mám pocit, že náš astronaut bol zasiahnutý. Stiahnite ho multikáblom naspäť na stanicu a poďte so mnou do hangáru. Je mŕtvy. Informujte operačné centrum. Dávam príkaz na likvidáciu objektu v sektore 45. Objekt je zničený. Žiaľ, z dát, ktoré sa nám podarilo nazbierať, nevieme určiť, čo to bolo a ani odkiaľ to prišlo. Nevyslalo to núdzový signál? Nevieme. Ľudstvo dlho čakalo na deň, kedy sa dozvie, či sme vo vesmíre sami. Nevieme, či v budúcnosti budeme mať ďalšie takéto stretnutia s tragickými následkami, tak ako sa to udialo s vesmírnou stanicou First Contact. Aj na základe tejto zaujímavej, ale tragickej udalosti máme stále veľa nezodpovedaných otázok.